Nachádzam sa v ambasáde Slovenskej republiky v Londýne a prišla som sa pozrieť na úžasnú výstavu slovenského, teraz už zosnulého, ale úplne super sochára Jána Matého. Ukážem vám informácie. Výstava sa bude konať od 23. do 24. mája, 23. apríla to bolo, 2013. A kurátor výstavy je Vladimír Beskyd. Táto nahrávka je vlastne taká nie je pozvánka, ako videotour výstavy pre tých, ktorí ani prísť nemôžu. Priestory Slovenskej ambasády v Londýne sú úplne úžasné. Ak ste ešte neboli, tak môžete aspoň trochu takto vidieť. Mne osobne sa veľmi páči množstvo soch tuto, ale táto socha sa volá Alone 3 a robená je v Sadre, čo je mne veľmi blízke médium. Mňa veľmi oslovila. Tak, to bude asi všetko, takto v krátkosti. Príďte sa pozrieť na ambasádu na výstavu na 24. mája a dajte mi vedieť, čo ste si mysleli o nej. Dovidenia.